Prosím? Nezmestí sa. Prečo? Pretože loď má 3,50. No, máme povodné a protivodné brány a tam, kde je preškrtnuté, nemôžeš ísť. Hej? Že z tej strany nesmieš Z prejsť? tej strany nesmieš prejsť, presne tak. Tímová súťaž je to, áno. Alebo, počkaj, ako by sme to slovensky povedali. Družinová. Nie, Prečo? pretože sú to kajakári, nepotrebujú. Hej, musíš mať motorový čln alebo plachetnicu. Tam sú určité pravidlá, ktoré dlho by sme o tom rozprávali.